Ahojte. Začal by som najväčšou manažerskou chybou, akú som v živote urobil. Je to taký trocha nepríjemný príbeh. A chýb som urobil veľa, ale táto je fakt veľmi divná. Pred mnohými rokmi som bol manažér v jednej firme a stala sa taká veľmi zvláštna vec. Stalo sa to, že zrazu som dostal správu, jeden člen tvojho tímu mal úraz ochrnú. Navždy. Navždy na vozíčku. A potom sa začali diať rôzne iné veci k tomu. On bol cudzinec a jeho rodičia, ktorí už boli v určitom veku, mama, otec, oni prišli z tej cudziny, docestovali za mnou na Slovensko do Bratislavy a stretli sme sa v takej zasadačke a oni ho v podstate išli ako keby transportovať do svojej krajiny. Celý čas mi tam preplakali a nejakou lámanou angličtinou sa so mnou dohovárali. A okrem toho, tá absurdita toho systému, že ja som bol v obchodnom oddelení a to bol jediný človek, ktorý pokrýval tú krajinu, nikto iný ten jazyk nepoznal, a tá absurdnosť toho veľkého sveta, že samozrejme, že keď človek ochrnie, tak to neznamená, že končil zamestnanecký pomer, to znamená, že bol na veľmi, veľmi dlhodobej PN-ke. Ale systém to nezaujímalo, moje targety, moje ciele a ciele pre všetkých aj ľudí. Všetci museli dostať väčšie ciele, ostatní v iných krajinách to nadrobiť na to, že v tej krajine ako keby nerobíme biznis. Preto, lebo podľa finančného systému, ty máš ten headcount, ty máš toho človeka a ty si s tým poraď. Nahajeruj niekoho, tak je to ako normálne, hej? Ale nemohol som nikoho nahajerovať, lebo proste ten človek bol na PN-ke, na neuveriteľne dlhej, vyše roka. No a teraz tá chyba, čo som urobil. Mali sme tam nejakú finančnú zbierku, fajn, to bolo dobré. Nejak sme to v tíme trocha spracovali, fajn, to bolo dobré. A potom asi jeho najlepšia kamarátka tohoto kolegu mala taký nápad, že čo keby, že aj v iných oddeleniach, aj na našom oddelení boli nejakí ľudia, čo boli hudobníci a aj boli s ním kamaráti. Čo keď urobiť taký nejaký koncert, nejaký taký ako keby, že gig, urobiť koncert v nejakom podniku a tam ako keby ešte vyberať za to peniaze a ešte mu to ako keby extra poslať. No a ja vtedy som urobil takú vec, že neprišiel som. A teraz sa možno zamýšľate, prečo toto rozprávam, že aký to má zmysel, ale zamýšľam sa nad tým systémom, ktorý ma núti pozerať ako keby na headcounty. Toto bola extrémna situácia, priznávam. Headcount versus reálny človek. Zamýšľam sa nad svojím egom, že už to bolo také fakt, už skúste si to predstaviť, nebolo to taká sranda. A prešlo vtedy veľmi veľa rokov a tento kľúčový moment, keď sa v podstate ten manažer ukazuje pred svojím tým tímom a tým oddelením a inými oddeleniami a tí ľudia, čo išli na ten koncert, ja som tam nebol. Ako to mohlo pôsobiť a čo si ľudia mohli mysleť, hej? No proste zlé. Doteraz stále na to myslím. A ako je to možné? Alebo druhý príklad poviem. Pred mnohými rokmi som zažil takú situáciu, že s kolegom, viacerými manažérmi sme debatovali a vedeli, že nám príde taká návšteva, taký veľmi, veľmi vysoký riaditeľ, manažér, to je jedno, náš ako keby priamy nadriadený a zrazu to prišlo, že to je taký a išlo sa ďalej, nadávky a nadávky. A potom, čo sa stalo, ten daný deň, ten vysoký seniorný manažér prišiel na návštevu do našej krajiny, do našeho mesta a mali sme ako keby zasadanie, meeting a boli sme už v miestnosti. Ja som tam už sedel, bol tam aj ten veľký manažér a rôzni iní manažéri, kolegovia tam boli. A potom znútra, ja som vnútri, otvorili sa dvere a zrazu ten, ktorý tak nadával, povedal: hej, ako sa máš, aká bola cesta, dobre si dorazil? A začali vtípky, small talk a všetky takéto veci. Ako je toto možné? Ako je toto možné, že človek dokáže sa z jednej strany zmeniť na druhú? Je to človekom? Je to systémom? Alebo čím to je? A o tomto chcem dneska trocha rozprávať. Nachádzam sa teraz v coworkingu Cvernovka v Bratislave. Moje meno je Viktor Kostický a téma je... Možno budú tu niektoré také body, ktoré až tak možno nie sú príjemné na počúvanie a niekedy sa im trocha vyhýbame, ale téma bude interná toxicita. A čo s tým robiť? Téma bude, ako budovať určitým spôsobom dôveru, súdržnosť, ako taký princíp my versus oni a podobné takéto veci a kultúra otvorenosti a možno ešte úplná ezoterika, ja som najmenej ezoterický človek asi na svete,
také niečo ako zmysel v práci? Tak o tom dneska budeme rozprávať. Dobre. Ak budete mať akékoľvek otázky, žiaľ sa v tomto systéme to nedá urobiť, ale bolo to tam, myslím, že aj na úvod ste to videli, možno teraz sa vám to zjaví, cez slajdov, keď to poznáte, sli.do, keď tam pôjdete na tú web stránku a zadáte hashtag LEADER, ako keby po slovensky LIDER, bez diakritiky, tak tam môžete zadávať otázky a samozrejme na záver nejaké otázky si zodpovieme, ak nejaké budú. A tie, ktoré budú mať lepšie hodnotenie alebo viacej ľudí bude chcieť tú otázku mať zodpovedanú, tak na ne sa zameriame. Dobre. Takže, a čo vlastne možno robím, aspoň tí, čo ma nepoznáte, aspoň troška, ja sa zaoberám 2 základnými témami. Ja som konzultant a lektor 2 tém, obchodu, širokospektrálne, o tomto nebudem rozprávať. A druhá téma je, veľká oblasť je leadership. A tam sa zameriavam na určité počasti toho, ako je ego, ako je toxicita interná, ako je dávanie versus branie a takéto princípy. Ja by som dneska začal s tým, že ja mám veľmi rád takého pána už z minulosti, už zosnulého, volal sa Alfred Adler, je to taký rakúsky psychológ, psychiater. A ja sa priznám, že ja nemám príliš rád nejaké motivačné také citáty a také veci. Pre mňa sú to troška také, nie som príliš na to, ale on povedal takú vec, čo ma veľmi, veľmi inšpirovala v živote a nejak sa dlho ňou držím. A to, čo poviem, ono sa to bude určitým spôsobom rozvíjať počas tejto prednášky. Alfred Adler povedal, každá ľudská bytosť sa usiluje o dôležitosť, ale ľudia robia chybu, ak si neuvedomia, že tá dôležitosť má byť v ich prínose do životov iných. Tak to sú riadne keci toto, čo? Aká ezoterika? Je to na vás, čo si o tom myslíte, ale tá prvá časť, že každá ľudská bytosť sa snaží o dôležitosť, to je podľa mňa absolútna pravda. Dôležitosť to neznamená, že chcem byť generálny manažér. Dôležitosť znamená to, že chcem byť rešpektovaný. Každý človek na svete chce byť chápaný. Každý človek na svete chce mať určitý vplyv, niečo byť schopný urobiť. Nejak si formovať svoj život, svoju prácu a tak ďalej. A niektorí ľudia samozrejme majú aj ako keby ambície niečo dosiahnuť viacej. To je všetko fajn. Ale čo tá druhá časť, že prínosom do životov iných a dokonca v práci, vážne? To je otázka. Aby som to nejako ukotvil, ja mám taký termín, ktorý používam, to není žiadny odborný termín, ale taký termín, ktorý volám, že zákon reciprocity. Zákon reciprocity je niečo ako kruh, ale ktorý je veľmi, ale extrémne nepravidelný. Zákon reciprocity hovorí to, že to, čo dám svetu von, alebo v ľudských interakciách von, to sa mi určitým spôsobom vráti, ale veľmi komplikovane. To neznamená, že niekomu pomôžem, on mi pomôže náspäť, niekomu uškodím, on mi uškodí, môže byť, ale ono sa to rôzne točí cez tie splete networkingu, cez tých iných ľudí, cez tých, ako sa to vráti. A ja vôbec to není ja nemyslím to vôbec ezoterické nejak, ako nejaká karma, ale doslova, že to tak je fakt a ukážem to na niektorých príkladoch. No a my ľudia, a pokračujem v tej reciprocite, my sa ako keby v tomto princípe delíme do 3 skupín. Jedna skupina ľudí sú tzv. Givery, po slovensky tí, čo dávajú. To sú ľudia a sú v jasnej menšine. To sú ľudia, ktorí viacej dávajú, ako berú a je to pre nich prirodzené. Oni len dávajú a neočakávajú, že za to získajú niečo späť. Potom sú tá gro populácie ľudskej sú mečeri. To sú tí proste, že ja ti niečo dám a ty mi to vrátiš. Alebo oko za oko, zub za zub. Alebo proste chápeme 50-50. Chápeme, to je náš svet. Je to fajn, na tom nie je zlé. No a potom je skupina ľudí, ktorí sú tiež v určitej menšine, ktorí sú tzv. Takery. Takery to sú tí, ktorí berú, ale nevracajú späť. A keď vracajú späť, tak to len vtedy, keď to dáva im nejaké výhody. V podstate akumulujú výhody okolité zdroje tak na úkor ostatných k sebe. A vo firme je to krásne vidno, vo firemnom prostredí, ako niektorí títo ľudia sa nad tým zamyslíte, ako dokážu kariérne rásť cez chrbty ostatných, ako sa to dá krásne využiť. A lenže takery nie sú hlúpi. Oni chápu, že kto chce byť manipulovaný, kto chce byť využívaný, kto chce byť zneužívaný, však to je blbosť, nikto to nechce zažiť. A oni chápu,
že sa musia ako keby, a robia to automaticky aj bez toho, aby nad tým uvažovali, sa v podstate musia zmeniť na fakerov. Faker je ten, ktorý, v podstate taker, ktorý to, ten, čo ho berie, ktorý to určitým spôsobom sa pretvaruje, to hrá. No a to sa dá krásne, ale neuveriteľne krásne využiť. Ono sa to veľmi, veľmi v pracovnom svete deje. Ono sa to dá využiť tak, že zamyslíme sa nad tým, že ak vy ste teraz ten veľký šéf, alebo vy ste manažer, vy ste vysoký riaditeľ, to je jedno. Alebo aj nie ste, to je jedno. Ale zamyslite sa nad tým, nemáte pocit, že čím ste v kariére stúpali vyššie, že nejakým zvláštnym spôsobom tie vaše vtipy boli viac vtipné pre ostatných ľudí v okolí, ako keď ste tam neboli? Nie je to zvláštne? A nie je to zvláštne, že často počujete to áno, súhlasíme a tak ďalej? A nie je to možno zvláštne to, že čo je tá realita, čo vy vidíte? Čo je to, že naozaj toto ľudia si myslia a čo je určitá pretvárka, lebo to dáva zmysel a tá pretvárka ako keby ide dosť výrazne od tých v podstate takerov, tých, čo berú, lebo je to super jednoduché využiteľné, lebo my ľudia, ak to zjednoduším, my fungujeme na princípe, že vytvárame si názor na iných ľudí, alebo vytvárame si k nim nejaký vzťah na základe toho, ako sa oni správajú, javia voči nám alebo našim blízkym. Ale je veľmi ťažké si všímať aj to okolie, ako sa správajú tým ostatným, a to je veľmi jednoducho potom využiteľné, hej? Keď mám niekoho plynných ľudí pre mňa, tak ja ako taker dokážem tam hrať tú rolu, dokážem hrať tú pretvárku, dokážem lichotiť, dokážem to robiť príjemne, dokážem dokonca aj pomôcť, aj keď to je nelogického takera, ale tam to dáva zmysel. A je to realita, alebo nie? No ale ešte tam je veľmi dôležitá vec v tomto rozdelení, že my ľudia a ešte by som povedal, že toto rozdelenie, to není ako keby celoživotne dané stále, to je situačné. To znamená, že áno, niekto inklinuje viacej k tomu, tí givery to môžu byť ľudia, čo povedzme, že také klíše pomáhajú v útulkoch, pomáhajú niekde, sú takí, že len tak radi niekomu pomôžu a neočakajú späť. To je fajn. Ale treba sa zamyslieť nad tým, alebo ja si myslím, že je veľmi dôležité sa zamyslieť nad tým, že my všetci ľudia v podstate skoro sa v pracovnom prostredí správame odlišne od toho, ako sa správame v súkromí. Ale to len nemyslím, že tu sú tam iné vzťahy, ale myslím to aj tým, že my v nejakom súkromí je úplne normálne, že keď máte kamaráta, že mu pomôžete. Hej, drvivá väčšina ľudí to urobí a nič špeciálne za to nechce. Hej. Je to fajn, pomôžete radi niektorým ľuďom, kde máte dôveru. Ale v práci? Akože vážne? Práca je troška, keď to preženiem, záleží, ako je to tam nastavené, také trocha bojové prostredie. To znamená, že my nevieme, kto nás chce manipulovať, nevieme, kto na našich chrbtoch chce rásť ďalej, čo je reálne, čím som vyššie, ešte je to ťažšie ako keby kontrolovateľné. Preto všetci ľudia, a vôbec si to neuvedomujeme, ale v podstate všetci ľudia sa musíme tak troška obaliť do takej škrupinky, do takej niečoho, také vrstvy, ktorá nás chráni. A ono je to doslova že dokázané, že givery sa radšej v práci zmenia na tých kvázi mečerov, že 50/50, oko za oko, lebo nechcú byť zneužívaní, naivní a tak ďalej. A veľakrát, ak vy ste náhodou giver, som si priam presvedčený o tom, že viete, o čom rozprávam. A tí mečeri, čo je úplná drvivá väčšina z nás, sa skôr stanú tými takermi. Tými, že možno to není v nás zakodované, ale staneme sa nimi, lebo proste vidíme, že to je tá výhodná cesta a samozrejme na nás vplýva aj kultúra, prostredie a tak ďalej. Sledujeme, čo sa tam deje. A to sa deje bez toho, aby sme si to nejak uvedomili. V podstate to všetci robíme a to je dosť zásadný problém toho, čo sa vo firmách deje. Ale ono to je do určitej miery riešiteľné. Ale čo by som povedal, je to veľmi kľúčová vec, z čoho vzniká interná toxicita. Nie len, v žiadnom prípade nechcem povedať, že len toto je, že ako keby len nevhodní jedinci spôsobujú internú toxicitu. Ale treba si uvedomiť, že niektorí ľudia vytvárajú určité prostredie, kde sa všetci ostatní musíme ako keby trocha prispôsobiť a ale žiaľ tým ako keby skôr zlým smerom. Ale v žiadnom prípade to nie je len týmto, samozrejme je to aj ovplyvňovaním. Napríklad predstavte si, že idete po diaľnici, alebo nie. Idete niekde v meste, kde je 50-ka. Aute. A predstavte si, šoferujete auto a predstavte si, že všetky auta naokolo, veľa aut naokolo ide 70-kou, 80-kou. Aké ľahké alebo ťažké udržať 50-ku? Kto to dokáže? Že je tam taká ako keby neuveriteľná sila, ktorá nás núti zrýchliť tiež, aj keby, že chceme dodržať 50-ku.
A to isté, len o mnoho komplexnejšie sa deje aj vo firmách. Všetci ľudia nasávajú, my vidíme, my to nemusíme nejak veľmi logicky zhodnocovať, ale my to vidíme, nasávame a na nás to vplýva a to v podstate sa prenáša do tej kultúry, ako sa správame. Takže to je druhá obrovská zložka, čo na toxicitu vplýva. Nie len niektorí ľudia, ale aj v podstate ten vplyv tej kultúry a tak, jak je ten systém nastavený. A veľa vecí sa dá vyriešiť aj systémom. No a teraz, no dobré, ale čo s tým? Tak teraz tu vravím samé pesimistické veci a však to OK, tak poďme domov, ne? Však čo? A ja si myslím, že v prvom rade je dobré, ak chceme trocha eliminovať, nie že trocha, keď chceme eliminovať toxicitu, je to dlhodobý proces, je potrebné vedieť a rozšíriť tieto vedomosti, tieto skreslenia, ja som vymenoval iba niektoré, čo na nás vplývajú, lebo toxicita je často skrytá. Niekedy to je také jasné, že jeden šéf je úplne jasný, že všetci vedia, že to je toxické a sa to šíri. Ale veľmi často je to také nejasné, že to sa niekde deje, niektorí ľudia to cítia, niektorí to necítia. A niektorí to cítia, až keď sa ten človek dostane vyššie a tak ďalej. Je to veľmi nejasné, ťažko sa to rieši, ale má to ohromný vplyv na financie, aj výkon firmy a rezignácie, aj ten proste serem na to, na ten pocit, a že na čo by som sa snažil a giver sa zmení na mečera a všetky tieto veci, strašne veľa vecí, len je to nevyčísliteľné, tak preto nie je to taký dôraz na to. No, finančne myslím. No ale čo sa dá robiť? Dá sa robiť to, že treba vedieť, podľa mňa, spoznať takerov. 100% istotu nikdy nebudete mať, sú to iba indikácie, ale niektoré indikácie, skúste sa nad nimi zamysleť. Napríklad, tí výrazní takery, nemyslím tých, čo sa tak ako keby prispôsobia, ale tí naozaj hardcore takery, tam je samozrejme to škála. Napríklad zamyslite sa nad touto takou hlavnou indikáciou. Dominantne sa správajú k podriadeným, ale kuriózne, veľmi tak submisívne až úctivo sa správajú k vplyvným ľuďom. Je toto možné, že v jednej situácii, o pár minút situácii to zrazu radikálne odlišne sa človek správa? Radikálne? To je celkom dobrá indikácia, podľa mňa. Ďalší príklad. Takery si prirodzene nepýtajú rady. Z ich pohľadu je to slabosť. Oni nechcú byť slabí, oni chcú pôsobiť silno. Takže nepýtam si rady, ale ja rozhodujem. Asertívna komunikácia. Na asertivite nie je zlé. V žiadnom prípade. Záleží od segmentu, od situácií, kontextu. Ale existuje komunikácia taká powerful komunikácia, tá silová. Taká, že tie pózy, sadnutie si za vrchom stola a všetky tie prejavy, čím sa zaberám priestor, čím sa ako keby snažíme sa dominovať. A potom ešte aj verbálne. Napríklad ten taker povie príklad. Hej? To nemôžeme brať ako doslovne, ale príklad povie, že podľa mňa toto je správne riešenie, poďme to takto urobiť. Giver by v rovnakej situácii skôr povedal, ja si myslím, že toto je podľa mňa to vhodné, ale čo si myslíte vy? Vidíte ten rozdiel? Príklad. Alebo ďalšie tieto indikácie, že snažiť sa kontrolovať situáciu. Snažiť sa, keď sa niečo podarí, tak je to moja zásluha, keď sa niečo nepodarí, v skutočnosti to iní urobili. Hej? To je prirodzené, ale tam je to zvýraznené. To je prvá vec. A tieto informácie, podľa môjho názoru, by nemali byť rozšírené iba v manažmente. A priznajme si, ak to niekoho v manažmente ohrozuje, v vysokom manažmente, šanca na zmenu je v podstate nula. Lebo tie aktivity budú sabotované. Ten človek nikdy takúto aktivitu nezačnú. Ale ak to management, alebo ten nadriadený, alebo aj na leveli týmu, oddelenia celej firmy to berú k srdcu, že dáva to nejaký zmysel, tak potom dôležité je to nemať iba na tom leveli, ale podľa mňa to rozšíri aj medzi ľudí. Lebo čo sa potom stane? Potom, keď ľudia tieto skreslenia trocha si uvedomia viac, sa stane to, že tí takery, tí hardcore takery, nebudú vedieť v tom prostredí ako keby využiť to, čo považujú za svoju veľkú silnú stránku, využívať tieto všetky hry a prirodzene budú sa snažiť z tej firmy odísť, keď sa nad tým zamyslíte, lebo nebudú mať vytvorené tie podmienky na to, aby tú podľa nich silnú stránku vedeli využiť. Ale zároveň, keď títo ľudia takto odídu, ja nevrajím, že vyhadzujme ich to, ja nevrajím, že to má byť hodná čarodejnice, to sa nedá, však ja chápem aj zákony a to je blbosť, to nevravím tak. Ale prirodzene, keď sa toto bude komunikovať a ukazovať, čo je tá ako keby vhodnejšia cesta, čo podporujeme a ako by to malo byť a aj zhora to vidno, tak oni budú odchádzať. Proste to je fakt, to sa stane. A potom, čo sa stane, ďalšia vec je krásna, že tí, čo sú ovplyvnení tým, čo ako keby posúvalní boli na tej škále viacej tým takerom,
Oni možno nie sú úplne prirodzení takí, ale tak sa tou kultúrou, tým, že to videli, sa tak zmenili. A oni sa troška upravia. Možno nie úplne ako doma, ja to nevravím, ale trocha sa upravia. A bude to viac v pohode. A tí givery už nebudú sa cítiť tak, ako keby, že som využívaný, som naivný, radšej sa schovám, ja nie som giver, a v súkromí nejak pomáham veľa, a tuto radšej nie. Ale radšej už budem naozaj giver. A to je úplne doslova super schopnosť, keď to dokáže sa podporiť. Akú súdržnosť to môže urobiť a tak ďalej. No a tá druhá stránka je cieľene podporovať aj to giverstvo. Ja nevravím, že človek má byť dobročinný a stále len pomáhať. To ja nevravím. Ale čo to dokáže spôsobiť vo firme, v tej dynamike toho tímu, celé firmy, divízie a tak ďalej, keď tieto prvky budú troška viacej ísť do popredia a tieto prvky, tie, čo sú negatívne, budú klesať. Je to dlhodobý proces, ale to funguje. No a čo taký giver napríklad, možno je to také ťažko uchopiteľné. Čo vlastne ten giver alebo tí ľudia, ktorí pomáhajú, čo je, vravím, ako keby super schopnosť, a keď to podporíte, nielen toho jednotlivca, ale aj vo firme to podporíte, čo to môže byť? Ináč mimochodom, ak máte pocit, že títo ľudia, čo dávajú, že to sú tí ľudia, čo sú tí mimoriadne neúspešní. Áno, často je to tak. A zároveň, často títo givery, alebo tí, čo majú takúto tendenciu, dokážu byť tí mimoriadne úspešní ľudia. Tam je to o nastavení, ako túto schopnosť človek využíva. Je to o nastavení, či len dávam, alebo či si aj úplne v pohode vypýtam pomoc. A to, že chcem dosahovať úspech a zároveň pomáhať, to sa vôbec nevylučuje. Príklad. Alebo také obranné mechanizmy, že nie je dobré. Teraz poviem pravdu. Samozrejme je pekné, keď sa pomáha, keď pomôžete kolegovi. Keď napríklad aj zoberete si prácu, ktorá nie je úplne príjemná a niekto si ju zobere. Keď napríklad, to ma fascinuje, keď napríklad ustúpite z pódia a dáte zažiariť niekoho iného. A ako to často vo firmách je, že mám jeden krásny zážitok, mi vravela kolegyňa, a bola strašne šokovaná, že so svojím, povedzme, nadriadeným mala diskusiu a vravela veci, ktoré v takom projekte by sa mali zmeniť, čo si myslí, že by boli dobré riešenia, a všetky do jedného boli odmietnuté. O 2 dní mali stretnutie najvyšším bordom zo zahraničia, proste strašne vysokí manažéri. A zrazu, kuriózne, vravela mi, že ona nedokázala zareagovať na tú situáciu, lebo jej názory v podstate boli prezentované nadriadeným, že čo by sa mohlo zmeniť. Zaujímavé, že? Toto je extrém, samozrejme, ale čo tak niekedy ustúpiť a tomu človeku to nechať. A nielen, že to znegovať, ale naozaj to nechať. A trocha rozšíriť nejaké veci, čo sa tam dajú vo firmách robiť, k tomu ešte prejdem. Je zaujímavé, čo to dokáže urobiť s financiami, s tým, ako ľudia budú lojálni, ako budú cítiť väčší zmysel a takéto veci. To je na zamyslenie. Dobre, no a teraz nesúvisí to v žiadnom prípade iba s tým, že niektorí jedinci, a ja vôbec nerozprávam o nejakých diagnózach, že niektorí jedinci, takery to celé, ako keby, to sú jediný prvok toho, čo to spôsobuje. Nie. Ono spôsobuje aj tá kultúra, ten systém, tento pokus od môjho obľúbeného vedca vplyvného Roberta Cialdiniho ma fascinuje. V jednom takom menšom kalifornskom mestečku menom San Marcos a urobil jednu takú fascinujúcu štúdiu so svojím tímom. Mimochodom, Cialdini, on napísal takú mimoriadne vplyvnú knihu o vplyve. Ako dokážu ľudia vplývať, ako sa dá zneužívať, ako sa to dá robiť dobre, ako to vidíme. A myslím, že tá kniha predala 41 miliónov kusov, takže fakt je v tom macher. A on robil takú vec, že poďme vyskúmať, vyzistiť, ako ovplyvniť ľudí na to, aby v lete v tomto kalifornskom mestečku, kde je teplo, znížili spotrebu elektrickej energie. A urobili ten pokus, bol veľmi komplikovaný, to malo nejakých 7 štádií. Ja len prejdem k tomu finále, také ako keby spin-off, také niečo, čo bolo mimo toho hlavného prúdu, a potom urobili takú ako keby odbočku. A bolo to fascinujúce. V tomto výskume urobili to, že na tie rodinné domy dali ako si predstavíte tie kľúčky Američania nemajú tie kľúčky, ale majú také tie krúhy, chápeme sa. Tam zavesili výsačky, kde bolo napísané,
domom zavesili, aká je spotreba vašej energie, elektrickej, a aká je priemerná spotreba v okolí, v susedstve, v zásada podobnosti, ľudia, čo sú nám podobní, ľudia, čo s nami žijú, geografická blízkosť, social proof a všetky tieto veci, čo do toho zapadajú. A potom to vyhodnotili a stala sa fascinujúca vec. Tí ľudia, ktorí spotrebovali viac energie, im nebolo povedané, že míňajte menej energie alebo míňajte viac. Nikomu nič nebolo povedané. Tí ľudia, ktorí míňali viac elektrické energie, zázračným spôsobom znížili spotrebu a bolo to aj presné číslo, nejak 1,17 kW za deň. To je nepodstatné, celkom výrazne to znížili. Lebo zistili, že ja sa vymýkam priemeru, však to je zvláštne. Ale má to aj odvrátenú stránku mince. A tí, ktorí zistili, že sú vlastne pod priemerom, že my vlastne spotrebujeme o mnoho menej, my ako naša rodina elektriny ako v susedstve ľudia, tak kuriózne priemerne zvýšili spotrebu o nejakých 0,9 kWh. A no to je blbé. Nie až o toľko, ako oni znížili, ale zvýšili. No tak čo sme teraz získali? Oni niečo zlepšili, oni zhoršili, tak sme nárovnako skoro. A vtedy urobili fascinujúcu vec, úplne fascinujúcu, ako ovplyvniť pozitívne tých, ktorí už na úvode míňali menej energie, na tú výsačku, na tú úplne banálnu výsačku len pridali smajlíka. Čo sa stalo? Priemerne sa tí ľudia, ktorí spotrebovali menej elektrickej energie, vrátili na pôvodné hodnoty. Ako je to možné? Taká neuveriteľne banálna vec ako nejaké sociálne schválenie, pochvala, spätná väzba. Áno, robíte to dobre, uvedomenie, čo dokáže spôsobiť. A keď si toto premietneme do firemného prostredia, čo dokážu takéto veci, nemyslím len spätnú väzbu, ale čo dokáže toto ovplyvnenie, keď človek vidí, čo je vítané, čo je nevítané, čo je prezentované, čo je to dominantnejšie, čo to dokáže spôsobiť, keď tí takery budú ústupovať a to giverstvo bude stúpať. Čo to dokáže spôsobiť? A potom ja napríklad poviem jeden taký príklad z vlastného života. V dome, kde bývam, taká bytovka, sme pred vyše rokom, my máme takú skupinu, WhatsApp skupinu, je tam niekoľko takých susedov. Pred vyše rokom, keď prišla korona, niekedy myslím, alebo rokom, asi v apríli, jeden sused mal len taký nápad, dal do WhatsApp skupiny, čo keď začneme dezinfikovať, vtedy sa ľudia, samozrejme bol troška iný priestor, iné zmýšľanie. Čo kebyže začneme dezinfikovať dotykové plochy, tým myslím gombíky, kľúčky, vstupy do garáží a proste všade, kde ľudia sa dotýkajú, že dezinfikujme to kvôli korone, kvôli covidu. A je teraz jedno, aký máte názor na covid, to nie je teraz tá myšlienka. Už to robíme s nejakou prestávkou v lete, keď chápeme prečo. Robíme to, už to sa robíme rok a viete, čo je fascinujúce? Na úvod sa pár ľudí prihlásilo. Na mňa napríklad vyšla vždy, že nedeľa, som si zobral. Po roku je tam kopu ľudí, ktorí som ani nepoznal, susedov, ktorí tiež dezinfikujú. A jediná vec, čo sa robíme, my to nepropagujeme, nikde to nedávame na nástenku, žiadne fotky sa nerobia nič. Jednoducho, len v tej WhatsApp skupine, tí, ktorí tam sú, ktorí tam chcú byť, takže tí, čo tam o tom nevedia, tam nie sú, si len vždy tak len klikneme, že čistý vzduch a tak ďalej. A jak sa to šíri? Niekedy stačí len niečo začať a ono sa to rozšíri aj bez toho, aby som niečo extra robil. A keď to ešte podporím, čo to urobí. Taký príklad z reálneho života. No a druhá vec, čo sa vo firmách zaujímavá podľa mňa deje, je tá myšlienka, aj množstvo vedeckých výskumov na to bolo, myšlienka my versus oni. A toto sa mi zdá byť tiež veľmi fascinujúce a veľmi dobre využiteľné aj v kultúre, aj v nastavení, aj v systéme firmy, že je to troška také na hrane, ale zamyslite sa nad tým, prečo keď napríklad fandíte futbalovému klubu, alebo niekto fandí futbalovému klubu, prečo keď ten futbalový klub, alebo hoci kto iný nejaký šport, prečo keď vyhrajú, tak je také úplne normálne, že fanúšikovia sa snažia ísť do kamery a kričia tam, my sme vyhrali, dali sme to, my. Je to normálne, však na tom nie je zlé. A prečo nekričia, oni vyhrali? Však vlastne v skutočnosti ja som niekde len doma pozeral televízor, však
Alebo som bol na tom štadióne, však jak som sa tým zapričinil, ale prečo nekričíme, že oni vyhrali tí 11 futbalisti, alebo aj tí náhradníci, tréner? Prečo vravíme my? Prečo keď niečo je dobré, je také prirodzené, že z toho je to taká vedecká teória, mnoho vedcov to vraví, a je taká náhranie, že snažíme sa ako keby z rôznych dôvodov, ktoré nechcem rozoberať, ako keby brať troška toho dobrého k sebe, či už je to kvôli sebaúcte, či už je to kvôli, že nalepeť trocha slávy na sebe, či už len tie dobré veci. A keď sa niečo posere, tak je veľmi prirodzené sa dištancovať. To nie my, to oni. To oni. A zamyslite sa, ako to vo firmách toto sa deje. Teraz troška inom meradle divízie. Marketing voči obchodu. A keď ste z obchodu, tak asi budete vraviť, že tí marketéri, hej? A keď ste z marketingu, tak vravíte tí obchodníci, hej? A tie boje o headcounty. Ježiš, keď ste boli v týchto povestiach a išlo o headcounty, kto to nezažil? Boje o headcounty, to je fakt krásna téma, smutná, ale proste je to prirodzené, je to ľudské. A tieto všetky tímové boje, oddelenia, boje a tak ďalej, a to je na zamyslenie, že tí ľudia, čo sú na tým, že ono to je značne spôsobené systémom, že my to prirodzene tak delíme a nespájame, a nedá sa to úplne spojiť, ja to chápem, ale je to troška aj systémom. A napríklad k tomuto my versus oni je taká fascinujúca štúdia, že je to z Ameriky, štúdia, že univerzitné týmy amerického futbalu bol nejaký zápas a na druhý deň proste vedci robili taký pokus, že volali študentom z tej univerzity a volali študentom, ktorí vyhrali ten ich ako keby univerzitný tým deň predtým, alebo prehrali rôzne univerzity. A snažili sa zaznamenávať, že ako často, nech im povedia o tom futbalovom zápase a fascinujúce je, že zaznamenávali si, že koľko ľudí vraví, keď vyhrali, že vyjadrenia, kde je nejaké my, zámeno my, že my sme vyhrali, my sme porazili ich, my sme to dobre urobili my. A keď prehrali, zaujímavé, že ako tí študenti, je to prirodzené ľudské, ako často vraveli, že oni prehrali, zle hrali. Oni, chápete to? Je to strašne silné a zakodované, je to veľmi ľudské, ale to sa na takejto behaviorálnom leveli deje medzi ľuďmi, ale my to veľmi firemne podporujeme, keď sekáme to a spôsobuje to, že tie oddelenia, tie týmy, tie divízie, tí manažéri narážajú proti sebe a nielen voči tomu, že sú to nejaké osobnosti, ale aj voči tomu, že ten systém ich do toho núti. Je to na zamyslenie. Čo to dokáže urobiť s tou spokojnosťou, dôverou a o tom, o čom táto prednáška je a o tom, ako ľudia cítia väčší pohodu v práci a majú lepší výkon a tak ďalej. Nevravím, že konkurencia je zlá, to nevravím, ale je zváženie, že keď sme my ten celok, tak prečo medzi sebou tak bojujeme a Ježiš, kto to nezažil? Ja keď idem to na nejaký projekt väčší do firmy, ja to tak často vidím. A to len nie ja, je to strašne bežné, je to ľudské a ja to chápem a ja som to tiež robil, všetci to robíme, asi, ale je to na zamyslenie. No a k tomuto mám takú zvláštnu situáciu. Je to divné, je to nechutné, fakt nechutné, sorry za to, ale poviem to. Ja som psíčkar. Hej, mám psa, útulkáča a niekoľkokrát denne s tým chodím von, hej. Normálne. Ako správny psíčkar, vždy mám tie sáčky so sebou, ktorý keď akože urobí veľkú potrebu, tak to zoberiem, hej, však prirodzené, tak by to malo byť. Ale vždy, alebo nie vždy, často ako psíčkar mám veľa tých sáčkov, vždy v nejakých vráčkoch ich vyberem a robíme takú vec, čo je, a teraz to môže vyzerať ako arogantné, Viktor, daj si facku, čo tu vravíš, ale ja robím aj takú nechutnú vec, že niekedy, keď idem, nevyhľadávam to, ale niekedy, keď idem a vidím tam, doslova, že tam je, tak ja to cudzie hovno zoberem. Sorry za výraz. Ja to zoberem a proste nenesem si jeden sáčok do smetiaka, ale berem si 2 sáčky, hej. Banálne, hej, že čo tu vravíš, ale ja vravím to, alebo snažím sa povedať to, ak to poviem expresívne, že aj zbieranie hovien za iných niekedy dáva zmysel. To je možno na zamyslenie, ako sa dá implementovať do firmy. Dobre, a teraz čo takto niečo o otvorenej kultúre? To asi ľudia, čo inklinujete k tomuto a ste v segmente, kde to dáva väčší zmysel, ja samozrejme chápem, že sú rozdiely medzi tým, tak pomáha otvorená kultúra, pomáha to, že ľudia sú takí, neboja sa zlyhať, neboja sa... Asi sa zhodneme, že je to fajn, hej? Ale ja na to sa chcem ináč pozrieť. Neviem, či viete, ale
porovnám letecký priemysel a medicínu lekárov, a na to je strašne veľa štúdií na to a je to podľa mňa neuveriteľne zaujímavé, fascinujúce, že letecký priemysel behom posledných 10 ročí ako exponenciálne narastlo využívanie lietadiel, letových hodín, je to proste o mnoho neuveriteľne viacej ako pred pár desiatkami rokov, hej? Proste strašne to rastie. Až teraz na pandémiu, hej? A fascinujúce je, že zároveň úplne radikálne klesá nehodovosť. Ono sa to možno nezdá, lebo v médiách, samozrejme, keď sa zrúti lietadlo, tak to je obrovská katastrofa, ide to hneď do médií, púta to našu pozornosť, ilúzia, dostupnosti a tak ďalej. Ja to chápem, ale podľa štatistík to radikálne klesá. Ale v medicíne toto není nič zlé proti doktorom. Samozrejme, doktori sú dôležití, len chcem niečo povedať. To je dokázaný fakt. A že v medicíne napriek tomu, že ten pokrok je enormný tiež, proste tie prístroje, tie diagnostiky, tie lieky, všetko neuveriteľne to stúpa hore. A samozrejme, keď to porovnám 200 rokov dozadu, tak neuveriteľne klesla úmrtnosť a tak. Ja to chápem, ale už v tej vyspelej kultúre ani zďaleka tie nesprávne diagnózy, nesprávne diagnózy, ktoré spôsobujú zbytočné poškodenia a časté aj smrť často, vôbec tak neklesajú radikálne ako v leteckom priemysle. Jak je to možné? Však to nedáva zmysel. A veda, alebo mnohé pokusy vravia, že dôvod je otvorená kultúra, vysvetlím, to nie je firma, ale otvorenosť, versus uzavretosť. Teraz možno poviete, že medicína nie je uzavretá, poviem, ako to myslím. Letecký priemysel, keď sa nejaká nehoda stane, to je ako keby open source. To sa proste zdokumentuje, vyšetruje veľmi detailne, je na to tlak verejnosti a tak ďalej, sú tam za tie mechanizmy a potom sa tieto informácie rozšíria do všetkých leteckých spoločností po svete a musia sa, drvie väčšine krajín sa zavedú nové pravidlá, ktoré ako keby každé letecké nešťastie spôsobuje to, že žiaľ, ale našťastie, že potom táto vec sa už pravdepodobne nestane, lebo sa to vykrie. V medicíne to není chyba doktorov, to nechcem povedať, ale aj systému, aj toho celého nastavenia. Je to uzavretá kultúra, poviem, lebo tam to funguje na princípe takom, že môže sestrička povedať a bude akceptovaná, keď povie lekárovi, to je chyba, toto by sme tak nemali robiť. Je neuveriteľne veľa na to zaujímavých príbehov, ako aj z iných krajín západných, ako niekedy až neuveriteľné veci sestričky urobili, keď im to povedal lekár, lebo tam to neznamená, že oni nemajú, že nevedia sa rozhodnúť, to znamená, že už je to tam v tom systéme tak zadané. Alebo to udutlávanie, je to prirodzené, to behaviorálne, lebo tam už ide o veľa, ľudský život. Ja som niečo spôsobil pri operácii a prirodzene sa to musí ako keby, znie to hrozne, ale ono sa to ututláva. Keď sa stane tá vec, ono sa to nedostane na povrch do médií a keď sa to aj dostane, tak potom to vidíte v správach, ako to proste nejde ďalej, a potom sa to nerozšíri po svete, že tu sa takáto vec a predíďme tomu, lebo sa to vždy tak, samozrejme ten lekár sa potrebuje chrániť, ja to chápem, je to prirodzené a zároveň aj tá nemocnica sa potrebuje chrániť a potom sú na to tie inštitúcie, ktoré to majú overiť, ale to je tiež také zaujímavé a sú na to štúdie, ktoré vravia, že keď toto sa tak ako keby otvorí a spustí sa tá kultúra otvorenosti, že znie to hrozne, ale že aj chyba, čo v medicíne je katastrofa, ale že aj chyba dáva môže dávať, že proste hovoríme o tom, tak to radikálne táto nehodovosť a tieto veci začnú klesať. Sú na to niektoré štúdie, čo sa diali v Amerike, keď to niektorí progresívni riaditelia nemocníc začali robiť. Zaujímavé. No a to vravím, to sa dá urobiť aj vo firme určitým spôsobom, že jedna je otvorenosť, hej. Možno ste čítali tú knihu Radikálna otvorenosť. Je to fajn, mne sa to páči, ale je to náš svet. No keď to tí nado mnou nerobia, tak je to celé viac menej zbytočné, nie? Preháňam. Ale aj tá spätná väzba, napríklad poviem príklad, neviem, že toto je jediný správny spôsob dávania spätnej väzby, ale príklad. Spätná väzba, či už negatívna alebo pozitívna, dávať ju, žiadať ju, nech je to prirodzené a nech je dostupná, nech není o týždeň, o 2, o mesiac za kvartálne hodnotenie, ale nech je čo najskôr. Príklad takej super rýchlej spätnej väzby. Povedzme, že som manažér. Peter, prosím ťa, potreboval by som sa s tebou porozprávať. Ideme sa porozprávať.
Peter, dnes ráno v prvej hodine, keď si tak vybehol na Juraja určitým spôsobom a vidím, čo sa stalo a ako sa čo zomlelo, videl som to a ľudia mi to potom aj vrávali a spýtovali sa na to. Chcel by som povedať len, že ono to nevplýva iba na Juraja, ale má to takéto dôsledky. Dôsledok je taký, že potom sa zhoršuje naša súdržnosť tímu. Má to dôsledky také, že potom na tých projektoch ľudia majú tendenciu snažia sa vyhnúť a nepracovať, povedzme, že aj s tebou. A ja by som sa spýtal, že čo si o tom myslíš? Blá, blá, blá. A čo s tým urobíš? Blá, blá, blá. Hej? Dôkazy, nie domienky. To je dôležité. Nech to je dostupné. A nech to nie je o týždeň, o dva. Nech je to, podľa mňa je dobré práve, že toto sa naozaj stalo. A aký je dôsledok? Nie len, že toto sa stalo, nech si to domyslí, lebo môže si človek domyslieť, rôzne to môže mať implikácie. Ale aké to má dôsledky, to je dobré. A to sa dá otočiť aj pozitívne. Toto, čo si urobil, iba by som ti chcel povedať, veľmi si to cením. Aj ľudia v týme mi vraveli, že to je super a dobre sa im s tebou spolupracuje, len tak ďalej. Fakt sa mi to páči, ďakujem. Hej. Ten úvod som preskočil. To bol príklad spätnej väzby a podľa mňa je veľmi dobré, je to také troška, ja chápem, že sú oddelenia, segmenty, kde to je troška sci-fi, ale takže musíme to segmentovať, kde to dáva väčší zmysel, nie, ale tá otvorenosť, to, že šéf nemá ani zďaleka vždy pravdu, ani vzďaleka. A je úplne v poriadku a práve že vítané podľa mňa, ak ľudia majú právo, možnosť mu aj povedať, keď s niečím nesúhlasia. Konštruktívne samozrejme. A keď sa túto kultúra bude zavádzať, že je to úplne normálne, ja nechcem, aby so mnou všetci súhlasili, že to je stupidné, však ja nie som genius ako manažér, však tí ľudia, oni majú tiež dobré nápady a je to úplne normálne, keď povedia, že niečím nesúhlasia, ale samozrejme určitým spôsobom konštruktívne. A toto, keď sa podporuje, ľudia sa potom nebudú báť ozvať, bude sa to otvárať, budú to považovať za normálne a budú považovať za normálne. Ja viem, že to je veľmi moderné, ale že aj neúspech je úspech, lebo na tých neúspechoch sa fakt učíme. Tak opäť, čo to urobí s výkonom, s tým, ako sa ľudia budú cítiť a s všetkými týmito vecami to je prepojené. Hej? Ďalšia taká čaša veľká. No a ešte je tu téma, ktorá je už úplne akože mimo asi. Zmysel. Dávať ľuďom, alebo pomôcť ľuďom cítiť väčší zmysel ich pracovnej činnosti? To je otázka. Však v podstate každý si je strojcom svojho šťastia sám. Zmysel si každý musí nájsť sám, že čo my do toho máme čo robiť, hej, ako firma, ako nadradený, ako ten systém. Je to, ako sa na to pozrete. Ja troška, trúfam si povedať, že z vlastnej skúsenosti viem, o čom hovorím, lebo stalo sa mi, že som absolútne stratil akýkoľvek pracovný zmysel. Ja som už nevidel najmenší zmysel a už to došlo do takého extrému, že som si nevedel predstaviť, že budem pokračovať a som to zabalil. A malo to dlhodobú postupnosť a potom to bolo dlhodobé, ako keby dostanie sa z toho. A teraz, ja viem, že to není v žiadnom prípade možné všade dosiahnuť, to je nereálne, ale ja teraz úplne milujem svoju prácu, lebo som si nejaké zásady vytvoril, čo mi dávajú zmysel. Fakt ma to baví, je tam vášeň, ja to rád, proste mám to rád. A ako je možné, že tento prerod, ako sa mohol stať a ako určitým spôsobom, nie identickým, ale ako to dať trocha ľuďom, pomôcť, je, podľa mňa je to, že plne akceptujem to, že proste sú ľudia, ktorí nepotrebujú cítiť ako keby pracovný zmysel. Na tom nie je zlé. Ja si chcem odrobiť svoje, odzvoní moja, idem domov a môj život je vedľa. Fajn, nevadí. Ale vy, čo ste za tou kamerou, cítite zmysel? A ak by som sa vás pýtal, ak by ste mali ohodnotiť zmysel od 1 do 10, aký zmysel má vaša práca, ktorú vykonávate, ako by si to hodnotili? Ja si trúfam povedať, že ono to veľmi dokáže pomôcť a mnohí ľudia to, nie že potrebujú, ale veľmi im to môže pomôcť. A ja mám pocit iba, a generalizujem,
že my veľmi vo firmách, je to prirodzené, alebo to je to prvé, sa zameriavame na podmienky. Čo pod tým myslím? Kto nechce mať dobrú výplatu? No, chcem mať dobrú výplatu. Kto nechce mať služobné auto, a kto nechce mať to, kto nechce mať benefity. A je super, že máme kávovar vo firme a ešte lepšie, že je tá káva aj zadarmo. Hej? Je to super, fakt. A ja si nerobím srandu, myslím to vážne. Ale toto dá ľuďom ten zmysel? Neviem. A tí ľudia, čo potrebujú trocha ten zmysel vidieť a súhlasíte s tým, že keď človek cíti, alebo vy by ste cítili väčší zmysel v pracovej činnosti, ktorú vykonávate, že aj tie negatívne veci viac prehliadnete? A súhlasíte s tým, že na zmysli je krásne to, že zmysel funguje aj keď v negatívnych, ťažkých obdobiach, lebo zmysel sa dá nájsť aj v tom, ako keby už v tom zlom, že to nie je ako šťastie, len taký pocit, že všetko je fajn a usmievam sa, ale zmysel má aj vtedy, keď niečo je zlé. Keď cítim, že za tým je zmysel, tak to podľa mňa má zmysel. A je to možno trocha zvláštne, nie je to možno pre každého, ale dobrá, teraz toto je také strašne všeobecné. Dobrá, ale čo s tým, Viktor? No ja si myslím, že ciest je veľa, sú také jednoduchšie cesty, zložitejšie cesty, ale povedal by som, že je to dlhodobý projekt, keď to sa podľa mňa má robiť správne, ale ja si myslím, že by bolo dobré, a neregistrujem to zatiaľ v takom meradle, pýtať sa ľudí aj otázky, na ktoré sa troška bojíme získať odpovede. Poviem viac. A mimochodom, nemyslíme si, že len ľudia to, čo majú nízko kvalifikovanú prácu, že necítia zmysel, to je také možno skreslenie. Môžete byť úplne vysoký manažer a necítite žiadny zmysel, iba je to proste treba to len robiť. Hej. To s tým nie úplne súvisí. No a teraz ale, že čo robiť? Aké otázky? No určite v mnohých firmách existujú rôzne prieskumy, ročné prieskumy, prieskum spokojnosti sa to často volá, alebo aj iné prieskumy. A to je fajn, je to dobré. Anonymné, dôležité, hej. Ale čo takto sa ľudí cieľene zamerať projekt na zmysel, ktorý vykreujeme všetci spolu v tej danej firme. Alfa omega je, lebo ľudia budú rezistencii. Oni budú, že je to divné takéto veci sa pýtať, že uvidíte, čo sa budem pýtať za chvíľu. Je to také, že čo? Nie som istý si, čo mám odpovedať. Je to také troška mimo komfortnej zóny, troška nebezpečie. Je to také, že nebudú možno chápať a podľa mňa treba ten projekt odkomunikovať. Čo robíme, prečo to robíme a čo bude nasledovať a aké budú ďalšie kroky. Táto komunikácia na úvod je veľmi dôležitá, lebo ľudia tomu nebudú najprv príliš veriť, keď sa to ešte vo firme nikdy nerobilo. No a potom začať je ideálne najprv anonymnými prieskumami, ktoré sú cieľené na zmysel. Je to divné, ale fakt na zmysel. A začať sa pýtať a nakomponovať tie otázky tak, ako dávajú v ktorom segmente a v ktorej firme zmysel. Ale napríklad, najprv také ešte v pohode otázky, ale otázka je, či ich sa pýtame. A je dôležitý pre teba, aký dôležitý je pre teba pocit zmyslu tvojej práci, ktorý vykonávaš? A cítiš zmysel svojej pracovnej činnosti? Od 1 do 10. A také troška pridáme. A čo by sa malo vo firme zmeniť, aby si cítil väčší zmysel? A čo by sa mohlo zmeniť na oddelení, aby si cítil väčší zmysel? A cítiš pridanú hodnotu, ktorú dávaš firme? Ak áno, od 1 do 10 povedz. Si len kolečko v stroji, alebo cítiš nejaký zmysel? Kam, čo to sleduje a čo naša firma robí? A možno môžeme ísť ešte do levelu ešte ďalšieho. To už sa troška, si trúfam povedať, že sa bojíme pýtať, lebo sa bojíme na tie odpovede, ktoré prídu. Čo si myslíš, ako sa prezentuje naša firma navonok voči tomu, ako ju vnímaš vnútri ty? Predstavme si, že my sme to vedenie a predstavme si, že nám výjdu výsledky, len tak poviem. Predstavme si, že nám výjdu výsledky, že 80% ľudí povie, že no my sa navonok prezentujeme takto, ale skutočnosť je zlá a je to tu naviť. To je dosť drsné, hej? Alebo predstavme si, že keď ľudia nám povedia, že 70% ľudí ohodnotí, alebo to na tej jednotke až desine ohodnotí, že necítia zmysel svojej práce len na číslo 3.
Čo s tým urobíš? Však to je dosť zlé, hej. Teraz v podstate sme sa dozvedeli katastrofu, že ľudia sú nespokojní, necítia zmysel. Ale ja si myslím, že to je geniálne toto, lebo toto je začiatok. Treba začať, lebo s tým, alebo treba, ak chcete, môžete začať, lebo s tým sa dá pracovať ďalej. Len to treba ten projekt, aký bol komunikovaný, pokračuje. Keď sa zastaví, je to zbytočné, je to ešte to zhorší všetko. A pracovať potom s tým, analyzovať to a v žiadnom, to je silné slovo, ale neodporúčam, aby vedenie potom z toho urobilo nejaké riešenia, že toto nám vyšlo a toto poďme robiť. Určite treba najprv to odkomunikovať, aby ľudia videli dopady toho, čo sa dialo, aby videli tú vzorku. Aj to, keď to vidie tak katastrofálne zle, je veľmi dobré, aby to videli. Veľmi dobré. A potom, aby vedenie neprišlo s tým, že toto sú riešenia, lebo sa možno stane vám to, čo... Pamätám si taký zážitok, že išiel som do firmy, do práce ráno a zrazu na tom oddelení sa na stene začali lepiť také nápisy, že nové vízie firmy, ktoré sa globálne rozhodol dovie kto. A čítam si, že integrita, bla, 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 že super, OK. Bol som spracovaný? Alebo keď máte na screensaveri, na tej, jak to povie, ten šetriš obrazovky, keď tam sa vám preklikáva automaticky, možno v niektorých firmách, že sme féroví, sme takí, no akože ste spracovaní, veríte tomu? No ja si myslím, že by bolo dobre potom pokračovať v diskusiách a diskusné fóra vytvoriť a facilitovať to a tie nápady nech sa začnú formovať a nech ľudia to vravia, lebo najprv to bolo také nejasné, ľudia sa toho báli, čo to vlastne zmysel je. A z toho sa budú formovať nejaké nápady a ono sa to bude určitým spôsobom dlhší proces, ktorý to niekam posmeruje. Ľudia stále musia byť informovaní, tí, čo chcú. A potom tie veci naozaj začať robiť, ktoré sú reálne, hej? Ktoré sú reálne. A jednoznačne to odkomunikovať a potom ukazovať pravidelne, čo sa napríklad s tým robí a dávať ďalšie prieskumy, či sa s tým po nejakom období, čo sa s tým dialo. Je to veľký projekt, je tam obava možno, ja by som sa asi tiež bal, že mi ľudia povedia, že väčšina ľudí si povie, že naša firma je v skutočnosti chrumkavá von, ale vnútri to vôbec tak nevyzerá. No to je blbé, ale máme podstatu, že môžeme začať riešiť. No dobre, no a aby som to troška nejako uzavrel, ak sa týchto pár vecí, a oni sú dosť komplikované, ak sa podľa mňa do firmy nad tým egom, nad tým tou toxicitou, nad tým dávaním, nad tým my versus oni, nad tým, ako je ten systém nastavený, nad tým otvorenej kultúre, nad tým aj možno zapracovať na smysl, na tom zmysle, aby ľudia nejaký troška sa podporilo to, čo cítia a oni ho sami formujú spolu s vedením, všetci dokopy. Čo to spraví s financiami, s výkonom, lojalitou, rezignácia, nerezignácia, hiring nových ľudí, ako budú chcieť prichádzať, odchádzať. Všetky tieto veci si zamyslite, je to na vás. Ja len na záver by som povedal, podľa mňa nič nie je zlé na tom, ak chceme pomáhať a zároveň dosávať úspech. Podľa mňa sa to nevylučuje, podľa mňa sa to doslova doplňa. Podľa mňa. Dobre. Ďakujem. A asi by sme, keď sú nejaké otázky v sláde, mohli by sme prejsť možno na tie otázky. Dobre, mám tam prvú otázku. Nemyslíte si, že dnešným lídrom a manažérom chýba jedna dôležitá vec, a to emocionálna inteligencia? To je ťažká otázka. Niekomu možno hej, niekomu nie. Je to emocionálna inteligencia mimoriadne dôležitá, ale empatia je dôležitá, ale to sa na to ťažko odpovedá. Niekde možno nie a na tom sa dá robiť. Akú literatúru odporúčate? OK. Na tieto témy môžem viaceré vymenovať. A na tieto témy moja obľúbená kniha, ale on nerozpráva vôbec o toxicite, vôbec. Nepíše, ale obľúbená kniha je od Adam Grant. Adam Grant, Give and Take, dávať a brať, myslím, že to je v slovenčine preložené asi. Je to veľmi o tom giverstve, ako sa to dá pozitívne využiť, ako tí ľudia sú zneužívaní, ako sa to dá otočiť, čo je to takerstvo, čo to spôsobuje, ale vôbec nerozpráva o toxicite, vôbec. Hej. Potom dobré knihy sú napríklad o tej otvorenosti, je to kuriózne, čo teraz vravím, ale o tej otvorenosti tie lietadlá
A medicína, to je napríklad kniha Black Box Thinking. A to je, myslím, že autor sa volá Syed, S-Y-E-D, zabudol som pre krstné meno. Tak on rozpráva o zlepšovaní, on rozpráva o inovácii, on rozpráva o otvorenosti, on rozpráva, prečo niekde to napreduje a niekde sa to zasekáva. Je to zaujímavá kniha. Mám rád toho Cialdiniho, on má veľa zaujímavých výskumov. A je to taká aj obchodnejšia marketingová kniha Vplyv, ale má aj také iné, kde sa rozpráva o iných a hej, je toho veľa. Aké máte metódy na motiváciu zamestnancov? Ja si myslím, že motivovať zamestnancov sa nedá, ale vysvetlím to. Ja nedokážem niekomu odozdať motiváciu, že tu je motivácia a buď motivovaný a môžem povedať čokoľvek na svete. Ja dokážem len ako keby vytvoriť podmienky na to, aby človek tú motiváciu sám našiel alebo sám ju začal cítiť. A myslím si, že kľúčom k tomu je na jednotlivcov individualizácia. Lebo ja som obchodník, vždy som bol obchodníkom a ja si myslím, že je kľúčové a zaoberám sa veľmi vyjednávaním a pre mňa je dôležité vedieť motívy, vedieť to hĺbšie, že čo je to, čo teba, ale niekoho iného to môže byť úplne iné. Pre niekoho je to to, pre niekoho to, pre niekoho to. A ja to potrebujem ako keby dostať, to, čo je skryté v hĺbke. A teraz nezaujímajú ma len peniaze, a tie sú tiež dôležité, samozrejme, ale aj to, keď získam tie odpovede toho jednotlivého človeka, vtedy v podstate mám návod. Tak by som to povedal. Ako dôležité je sledovať dysfunkčnosť tímov a riešiť ju v rámci napríklad knihy 5 príčin nefunkčnosti tímu. Tú knihu som nečítal, tak to nemôžem sa k tomu vyjadriť. Ale na toto sú o mnoho lepší odborníci, mohol by som ich kľudne menovať, nechcem teraz robiť reklamu, ale sú o mnoho lepší odborníci ako ja, na to sa až tak nezaoberám, že tá medzitímová spolupráca, tá prepojenie medzi oddeleniami, to keď tam niečo to škrípe, na to sú takí organizační psychológovia, odborníci, ktorí sú v tom proste frajeri, že dokážu to určite zladiť určitým spôsobom, ale keď to poviem super jednoducho, tak je veľmi často, keď som v jednom oddelení, mám pocit, že niekde sa niečo pokazí a je to ich chyba, my versus oni. Hej? Alebo to, čo bolo predo mňou tam, to je ich chyba. Je to také prirodzené. A je veľmi dôležité podľa mňa to spájať, aj vytvárať také skupiny, chodiť sa pozerať na tie oddelenia, pozrieť sa, čo tam robia a vysvetľovať to. A keď pochopíme súvislosti, ktoré nám často nie sú zrejmé, tak jedna aj druhá strana pochopí, že aha, to je vlastne preto. Hej. To, čo som povedal, je banálne jednoduché, ale robí sa to? Keď chodievate na iné oddelenia, nemyslím vás, ale organizuje sa to vo firmách a cieľene sa to podporuje? To, čo nasleduje za vami a to, čo bolo pred vami? To je otázka. Akú kritiku, spätnú väzbu ste naposledy dostali na váš leadership štýl? Ja už manažerom nie som niekoľko rokov, lebo som zmenil na konzultanta. A jasné, dostal som samozrejme veľa kritiky a v žiadnom prípade nechcem povedať, že moja cesta je správna. A ešte jedna vec chcem povedať, to vlastne vravím si niečo proti sebe. Vždy mi trocha liezli, ale v zátvorkách, vždy mi trocha liezli na nervy leadership konzultanti, ako som ja. To myslím aj na seba. Lebo je strašne, a vidím to, keď som manažerom a keď som tým konzultantom, zrazu keď sa stanete konzultantom, je to veľmi také prirodzené, že začnete zvažovať také tie hĺbšie myšlienky, sa na nimi zaoberáte a vnímate a rozprávate a možno je to inšpiratívne, možno nie, ale chcem povedať jednu vec. Keď ste manažér a robíte tú dennodennú prácu, dokázal by to ten konzultant dennodenne robiť? Asi ťažko, podľa mňa. Takže treba to brať veľmi s rezervou, čo takí ľudia ako ja aj vravíme. Ale dobre. Rôzne veci boli. Rôzne napríklad, že spätnú väzbu som dostal, že to sa možno nezdá, ale ja som dosť výrazný introvert, ktorý sa časom trocha vedel v tom systéme a tom, že som bol dlho obchodník, som sa dokázal v tom hýbať a troška vyzerám ináč, ako vnútri som možno. A bolo to také, že málo cestuješ, málo sa dostávaš do kontaktu s inými, málo to prepájaš tie oddelenia, málo robíš to, že nevznikajú tie prepojenia, čo je dosť veľká zásadná chyba, keď ste v nejakom oddelení, ktoré kooperuje výrazne s rôznymi inými oddeleniami. Napríklad to bola jasná kritika, spätná väzba, na ktorej som musel popracovať.
Gamification. Dá sa využiť bojmi proti vám? Priznám sa, že v tomto sa až tak nevyznám. Nechcem tu príliš mudrovať, lebo to by bolo také egoistické. Viem, že na to je taký aj jeden dosť taký veľmi výrazný odborník na Slovensku, ktorý aj som videl jeho prednášku na gamification. Takže nechcem vraveť nejaké múdrosti, keď nie som tam odborník, hej, pardon. Okrem literatúry, aké podcasty, videá, weby, kurzy odporúčate? No tých videí je strašne veľa, aj tých webov a tak ďalej. Sú tie internacionálne, sú online kurzy, ale aby som bol konkrétnejší, neuveriteľne veľa vecí je zadarmo. Proste len idete na YouTube a vyhľadávate tie konkrétne veci, len treba vedieť, čo hľadať. A vy začnete postupne možno inklinovať nejakému štýlu a podľa tých ľudí, veľa ľudí má veľmi, veľmi rado inšpirovaných Simonom Sinekom. Hej, je známy, je to fajn, mne to páči, veľa vecí, čo vraví, sa mi páči a tam sa dá veľa vecí našerpať a on ide určitým štýlom. Potom sú ľudia, ktorí idú iným štýlom ako Goldsmith, Marshall, ale potom sú iní, je to veľmi ťažko povedať, čo je to vaše. Potom sú ľudia takí Bob Burg, čo vraví v podstate o tom ako keby egu a o tom dávaní, že to dávanie dokáže neuveriteľne veľa priniesť aj v leadershipe úspechov. A nie je to o tom, že ja ľuďom vravím, ale že ono to sú síce klišé, ale niečo na tom bude, že nie je to o tom tlačení, ale je to o tom, že len v takom pošťuchnutí. Ešte by som možno dal 2 otázky a potom by som končil. Čo si myslíte o prílišnej človečine v leadershipe? No to záleží, podľa mňa veľmi záleží v segmente. Teraz to poviem troška tak stupidne, hlúpo, ale ak by som toto išiel rozprávať do nejakej firmy, kde sa robí repetitívna práca, úplne manuálna repetitívna práca, nejakým spôsobom, nechcem spochybňovať, však je to dôležitá práca, tak by asi možno na mňa ľudia pozerali, že aj manažment, že si normálny, že daj si odpal. Takže je to rozlišné, treba zvážovať, aký segment, akých tam mám ľudí, akých ľudí to priťahuje a čo oni cítia a potom ísť, ale to sa dá od tých ľudí zistiť. Však o tom to je zisťovanie na individuálnej báze a potom na tímovej a potom na firemnej báze a potom s tým niečo robiť a cieľene aj s ľuďmi. A keď už ľudia sú v takom leveli, že dokážu s tým v tých diskusijných forách a tak narábať, tak do toho ich zapojme. O mnoho viacej tomu začnú veriť, lebo keď to len príde z vedenia, tak ľudia aj pozitívnu vec negujú, že to som ja neurobil. A je to prirodzené. Aký skillset bude mať líder o 10 rokov? Tak to je otázka akože veľmi dobrá, ale svet je tak strašne nevyspytateľný. Mne sa veľmi páči, teraz som zabudol názov toho autora, veľmi sa mi páči kniha, ktorá nemá s leadershipom nič dočinenia, ale zabudol som toho autora, ktorý vraví o nevyspytateľnosti, Black Swan, čierna labute, nevyspytateľnosti toho sveta a my si často niečo myslíme a sme o tom presvedčení a potom nás svet úplne zmení. A my sme si dosi takto pred rokom aj 2 mesiacmi mohol len. Kto to len predpovedal, čo sa teraz stane a čo sa deje s leadershipom, čo sa deje s onlineom a čo firmy nevedeli prejsť na digitál, zrazu v tom není problém. A strašne veľa vecí, kto toto mohol predpovedať a niekedy sú to také strašné zlomy, ktoré sú nepredvídateľné, ale ak by som povedal to, čo si ja myslím, tak ja si myslím, že stále viac a viac v krajinách a kultúrach ako my sa pôjde štýlom, že pochopenie, získanie si ostatných ľudí, menej autority, to stále cieľene postupuje toto. Je to o emocionálnej inteligencii, je to nepozerať sa na to, že nepovyšovať ľudí len, a to často robí toxicitu, len tých ľudí, ktorí sú v tom ako keby odbore tí najlepší, lebo to vôbec neznamená, že budú dobrí potom tí manažeri alebo lídri. To len znamená, že vedia dobre vykonávať prácu. A treba si všímať aj to ostatné, ako som vravel o toxicite, ako sa správajú aj ľuďom, ktorí nie sú pre nich dôležití, čo si o nich ľudia myslia. Keď je tam spojená tá dôvera spolu s tým, že viem vykonať tú prácu, to je dôležité. Otázka je, či sa tak vždy to robí. Niekedy hej, niekedy nie. No tak asi tak som povedal. A z môjho hľadiska, tak ja verím tomu, že táto cesta, táto troška taká marginalizovaná cesta toho, že práca lídera, manažera s vlastným egom, ani zďaleka nie som najlepší, ani zďaleka neviem tie najlepšie odpovede a robím a podlieham mnohým skresleniam a potom tá práca toho dávania,
že keď budem dávať, ono sa to bude vrácať a ono to sa akumuluje a zväčšuje, ale musím tie rizika v systéme dať v podstate preč. Kvôli tomu to nefunguje často. A toto podľa mňa bude dosť, myslím, že to bude výrazné. Teraz je to také ešte, ako tak. Dobrá ľudia, ďakujem vám veľmi pekne. Ja by som možno ešte na záver povedal, že ďakujem organizátorovi Coworking Cvernovka a aj sponzorovi, kvôli komu je toto, máme to finančné zabezpečenie, že to môže byť takto s kamerami, s režiou a tak ďalej. To Tatra banka, nadácia Tatra banky, ďakujem pekne. No a ak budete mať nejaké otázky, kľudne sa nejak inou cestou na mňa obráte. Keď budem vedieť, rád poradím. Ďakujem pekne. Čaute.